Aj pohľad z boku na ostrie. Kameň, ktorý bol použitý biely pieskovec. Z druhej strany Božanova, ja ho budem volať, že je to Božanovský. Ako vidíte, tá protiľavá strana bola posledná brúsená na noži. Ihlu tu skoro není vidieť. Veľmi pekné, jemné ostrenie. Čo je zaujímavé je, že teraz v strede obrazovky je taký zúbok, také večko a smerom doľava, keď sa pozriete, je druhý taký istý zúbok, teraz je v strede obrazovky. Tu sú zase takéto, nejaká menšia vlnka, ale tieto zúbky sú zaujímavé. Ako vo všeobecnosti kameň brúsi veľmi dobre. Malo sa opotrebováva oproti pieskovcu z ostromnež, áno. Menej sa opotrebováva. Vyzerá podľa aspoň týchto obrázkov, že je to jemnejší kameň, o dosť jemnejší kameň. Ihla sa skoro žiadna nevytvárala, ale povedané vytvárala sa, ale tým, že som to na konci striedavo z jednej a z druhej strany asi 5 krát prešiel, tak vlastne ihla sa odstranila, skoro bez prítlaku, len také jemné v úvodzovkách šolíchání. Jediné negatívum momentálne na tom kameni, alebo jedno z mála negatív, ktoré vidím, je, že on ako keby v sebe obsahoval väčšie kúsky zrejme kremeňa a oni robia takéto zúbky. Tie zúbky sú po celej čepeli. Tieto maličké zúbky. Ako na kuchynské nože si myslím, že by to nemuselo vadiť, ale na nejaké takéto trošku lepšie, kto by čo si chcel, tak ako si myslím, že tam to treba na to dávať pozor. Toto tu je materiál nôž Mora Frost, aby sme vedeli vlastne na akom materiále je to brúsené. Ešte sa môžeme pozrieť na ňo zhora, ako to vyzerá. Jemné, pekné, ostré. Toto ostrie vie rezať kancelársky papier a zároveň aj cigaretový papier. Takže je to jemné, pekné, ostré, ako na kuchynské nože z tých mäkších ocelí si myslím absolútne postačujúce. To negatívum, ktoré tu vidím, je v obsahu zrniek, ktoré sú tam, že sú väčšie tie zrnka a že ten pieskovec bude treba asi zrejme vyberať také nejaké výberové kusy, lebo na tom mojom, čo ja som dostal na otestovanie, sú miesta, ktoré sú, ja tam nechám potom fotky, také fľaky a tam je tam vidieť, že sú tam obsah nejakých iných, že to nie je homogénny rovnorodý kameň, tak by som to nazval. Hej. Pokiaľ by sa vybral nejaký takýto pekný rovnorodý kameň, si myslím, že na takéto brúsenie bez väčších problémov. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne, dovidenia.